V rámci jarnej údržby a starostlivosti o zeleň sa v Holíči uskutočňuje kosenie trávnatých plôch. Táto aktivita však prináša rôzne reakcie obyvateľov mesta. O problematike tohto ročného kosenia informoval na ostatnom zasadaní mestského zastupiteľstva riaditeľ spoločnosti SMM Holíč, ktorá uvedené práce v Holíči zabezpečuje. V tomto roku aj dažde nám spôsobili určité problémy, ale problémy nie sú len tohto charakteru, že počasie, ale problém je úplne niekde inde. Konkrétne teraz mali sme spider, občania ho nazývajú ako pavúk, ktorý teda zavyšujú hodnotu kúpený a bohužiaľ stala sa nám na ňom havária, poruchov stroja havária a tento bude opravený až na budúci týždeň. A občania jasne sa sťažujú sa, že prečo nie je dokosené to a to. My zápasíme vlastne s inou problematikou, to je problematika nedostatku pracovníkov. Konkrétne na ručné práce, to je práce krovinerezom. Minulý rok sme mali vyčlenených 4 zamestnancov. Dvaja sú stabilní aj v tomto roku, sú síce vymenení, lebo nám odišli, a dvaja boli dohodári. V tomto roku sme nezohnali ani jedného dohodára, okrem dôchodcu na cintorín. Krovinerstvo v tomto meste je potrebný tak minimálne 4, a máme, hovorím, len 2. V reakcii na pripomienky obyvateľov ohľadne nedostatočného kosenia v konkrétnych častiach mesta Jozef Petráš uviedol, že postupujú podľa stanoveného harmonogramu prác s ohľadom na určenú prioritu. Najprv sa vykášajú priestory, ako sú námestia, park, zdravotné strediska, sú to verejné priestranstva. Potom následne na to nasleduje tzv. Hlavný kríž. Ten hlavný kríž myslíme kruhové objazdy a výjazdy. Skalica, Senica, Horonín, smer Kopčany, smer Petrová Ves. Tieto výjazdy bohužiaľ sú väčšinou na krovinorez. Tam mašiny nemôžeme poslať kvôli inžinierským sieťam, stĺpom a podobne. Ale aj tak, tieto priestory sú kosené za rok tých 10 až 14 krát. To znamená dvakrát do mesiaca. Keď zoberieme sídliska, že akým štýlom začíname vlastne na sídliska? Na sídliska vždy v jarných mesiacoch, v tom apríli, začíname sídliskom tým, ktoré je najviac zarastené alebo neupravené. Takže nie je to pravidlo, že ako niekto volá, že začnite SNP, nie. To, ktoré je. Potom ten okruh nasleduje taký, že druhé kolo ide tak, ako ho išlo prvé, pretože tá tráva pochopiteľne vyrastie všade rovnako. Tu môžem povedať asi toľko, že tieto sídliska sú kosené ako ktorý rok, ale vychádzajú raz za mesiac, to znamená tých 7 až 10 krát za rok. Riaditeľ spoločnosti SMM však ubezpečil, že i napriek nižšiemu počtu pracovníkov sa budú snažiť vyvážiť tento nedostatok zvýšeným úsilím.